Na začiatku vás chcem upozorniť, bude to trošku sekať, OK? Pochopili ste. Klip na začiatku. A sme tu pri tretej časti Puppet Society. Ste radi, všetko ste. Čo ti šíbe, veď som to mal odomknutého. OK. Tak poďme iba s týmto. Hlava tým. První choď. Takhle to. Skáčem takto. Čo vám šíbe? Takto. To je lepší. A počogo, lagaja. A čo mi tam ukazuješ nado mnou šípku? Hej, škaredý šípka. Neznášam šípky. Šípky sú zlé. Nemám rád šípky. Čú, bac. Na pana. Tu. Jok. Puk. Pak. Ale tam čo hore kotuláš? Jak debil bybáš. Teraz mám šancu? Kristián. Poď. Ne. Pamätáte si, jak som v prvej časti hovoril Ibrahim Majga? Začnem to robiť ešte raz. Napíšte mi do komentírov. OK? Očukučum, bling, keď skáčeme my. Ej, choď preč. Skáčeme my. Tak skáčeme, jak sa nám zachce. Aj som nestihol dokopnúť. Fakt ďakujem za reklamu. Fakt bola dobrá. Akože. Štartíček, no ideme proti tebe, ty pipiček. A jak sa nám to na začiatku vydarilo? Veď však nepoznáme sa. Ne, však Slimakom si bol prejdený, však normálka pre teba, keď chodíme my, nie. Gól. Hopi, bum. Ne, hopi, bum. Nie tam dobrá. Hop. A veľká lopta, veľký gól. Krásny gól, krásna lopta. Poď. Ej, sračka. Poď si pre mňa. Lebo to ukončíme. OK. Nešik. Vlastný gól by si nedal nikto. Ale som mal poriadne svaly vtedy. Ste videli, úplne som nafúkol si svoje stehno. A všetci si mysleli, že mám svaly, ale to boli tuky. Gól. Bum. Bežím za tebou, shit. Gólik. Je to tam. Je to 10. gól pre mňa. Akože, chlapci, mali by ste sa snažiť trošku, lebo tu prehráte šampión. A nedostáte šampiónovú polievku Nedostanete šampiónovú polievku. Nedostanete šampiónovú polievku, proste môžete ísť do ryti, nedostanete ju. Ja ju dostanem, OK? Štát, jasné, že štát. Barcelona, nejaký tam černoško. Teba by sa mal Ibrahim Majga volať, že úplne tak vyzeráš. Ty klobása černá. Teraz som akože nechcel uraziť, lebo viete, klobásky sú ružové, či? Alebo oranžové, neviem. Buf! Ja tam kopem do teba! Go! Motherfucker! Go! Oh shit. Hop! Debilko, no tak ja idem za tebou, ty sračka, nie?
A tam... Hop. Prekopol, lebo si prťavý. Šťuka. Šťuka? Šťuka, ja už viem, šťuka, ne? Nie, nič som nepovedal. Heja, kučuk. Oh, damn shit. Ďakujem za prihrávku, si veľmi, veľmi dobrý. Hop. Teraz si tu budeme prihrávať, OK? Ale debilko, ty si stratil hento. Poď, prihrám ti. Na gól. Tento zápas projdeme, skončí a pôjdeme do Ričky. No, môžeme ísť do Ričky, čaute. Ale nešrandujem vás. Ak sa vám toto videjko páčilo, hoďte mi tam ten like, nebuďte také, viete. A ak sa vám nepáčilo, hoďte tam tiež tie lajky. A ak sa vám nepáčilo a páčilo, tak tam hoďte odber. Čaute, chuťu.